The countries I got left in Europe for the Europe part 2 is Andorra, Bosnia, Belarus, Cyprus, Estonia, Finland, Faroe Islands, Gibraltar, Croatia, Iceland, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Latvia, Monaco, Moldova, Macedonia, Monto, Russia, San Marino, Serbia, Slovakia, Slovenia, Ukraine, and Vatican City. No a takto bolo prvé oznámenie iShowSpeeda, že sa bude konať európske turné číslo 2, alebo part 2. A spomenul tam aj jasné Slovensko. Po pár mesiacoch, týždňoch Speed postol post, ktorý bohužiaľ už sa nedá nájsť, lebo mám taký pocit, že zmazal, neviem, kde písalo, že kedy začne toto tu európske turné. Malo začať 7. júla a malo navštíviť krajiny ako je Chorvátsko, Slovinsko, Srbsko, Bosna a Hercegovina, Grécko, Turecko, Fínsko, Estónsko, Lotyšsko, Litva, Poľsko, Francúzsko, Monako a zároveň medzi nimi bolo aj Slovensko. Takže streamy začali, bol vo všetkých týchto krajinách a prišlo na rade Slovensko. Slovensko navštívil presne 18. júla 2025 a stream prebiehal nejak takto. Ako bežne Speed, keď začne stream, tak povie, kde je a čo tak, že či nejaké tie veci k tomu a spýta sa svojho chatu, že ako sa povie po slovensky alebo po danej krajine napríklad ahoj, alebo tak hej. Takže by mu povedali, že ako sa po slovensky povie ahoj a vystúpil z auta, našiel nejakých už fanúšikov, ktorým sa pozdravil, povedal to dosť dobre na to, že je Američan a začal preskúmávať Slovensko. Vedľa neho bol jeden influencer alebo tiktoker, ku ktorému sa asi dostavíme až neskôr. Skrátke, poukazoval mu proste Slovensko, ukázal, pošli na hrad, prišli ku parlamentu, nevedel, že ak sa volá tá socha pri parlamente, to neviem ani ja, čiže to neberiem za zlé. Ďalej ukázal mu výhľad na Bratislavu, na Dunaj, Speed sa ho spýtal toho sprievodcu, že či máme oceán, najprv typek rozmýšľal, že angličtina minus, povedal, že nie, potom sa ho spýtal, že či máme žraloko alebo niečo také. Maybe. Jak maybe, keď je to kurňa, ale že fakt kurňa, rieka. Poďalšie, ešte predtým, než sa dostavili ku hradu a ku parlamentu, tak fanúšikovia mu začali dávať slovenské sladkosti, ako je horálka, milka a tieto tu všetky veci, ocidity a tak ďalej. Všetky mu chutili skoro, sa mi dá, že aj horálku mal rada ostatné, ale potom mi tam také prišlo, že začali tam proste niektorí ľudia ukazovať nejaký, nebudem ukazovať nejaký znak alebo sign, proste nejaký kryptoscam, kámo, reálne. Čiže podľa mňa nejaká krypto firma si povedala, že musíme nejak presvedčiť Speed a urobiť nejaký to ich logo alebo ten ich znak a tak sa snažili, asi podľa mňa bola nejaká tam cena, že keď ju pri Speedovi ukážeš tu ten znak, tak dostane nejaké peniaze. Proste hovadina, Slováci, proste krypto so Slovakmi je proste spojené, takže hlavne kasína. Takže Speed bol taký, že bro, toto nebudem ukazovať. Ďalej sa vrhli na hrad, kde ho privítali ľudia, čo tancujú vo folklóre, čiže naše tradičné oblečenie. Privítali ho so chlebom a soľou, zároveň mu ukázali nejaké tie tance naše folklórne, ukázali mu fujaru, náš národný nástroj. Speed si to všetko vyskúšal a dali mu napiť sa z kofoly. Prvá vec, čo bola, že tu máte náš drink, už začali Česi píšať, že toto není slovenský drink, kofolu ochutnal a chutila mu, čož je bonus. Chutila mu, čož je super, chutila mu, ideme ďalej. Ďalej chcel ísť do kasína, bohužiaľ kasíno bolo zatvorené, že sa presunú na miesto, kde mal ísť sa najesť. Boli tam nejaké proste kontroverzné veci, že fanúšikovia si z neho robili srandu. Maskot mu prišiel, nejaký maskot z nejakého hokejového klubu mu prišiel dať dres a takéto tu veci. OK, takže tu som ja, ale z budúcnosti, keďže striam toto video. Ospravedlňujem sa všetkým hokejovým fanúšikom a hlavne HCC Slovanu Bratislava, pretože ja som nevedel, že oni majú aj takéto dresy Slovan a mohlo mi to dojsť podľa Orla, ktorý tam došiel, ale nedošlo mi to a ospravedlňujem sa, nevedel som, že máte aj takéto tu dresy, takže sa ospravedlňujem, ten maskot viem už aký je, viem aký to je klub, ešte raz ospravedlňujem sa, na budúce budem musieť už fakt si to lepšie vyhľadať, takže späť k videu. Podpisoval, potom sa dostavil do reštaurácií, ktorá, kámo kurňa, neviem kde je, tak je v Riti, totálnej, že v Riti.
A ochutnal tam proste naše tradičné jedlo, či je to kapusta, či je to brinzové halušky, brinzové pyrohy. Skoro všetko mu chutilo, najviac kapustuta, akože halušky kapustové. Tie dostali nejak 9 z 10, brinzové pyrohy 7,5 z 10 sa mi zdá a brinzové halušky sa mi zdá, že 7 z 10. Znovu kofolu ochutnal, tiež mu chutilo. Korbáče, naše tradičné syry, potom tá reštaurácia mu dala nejaký tie jeho topánky, čo nosí vo väčšine, alebo kroxy, alebo čo to je. No a začalo sa tam prvá taká vážna vec pre Čechov, pretože sprievodca, ktorý tam bol, povedal, že kofola je slovenská. Česi už začali písať, že to není pravda, to není pravda. Môj názor je taký, dámy a páni, že kofola je československá. Pretože z niekoľkých dôvodov. Keďže za komunizmu sme nemali možnosť získať drinky z iných štátov, ako je Pepsi a Coca-Cola, tak sme si museli vytvoriť vlastnú. A to bola kofola. A táto kofola sa vytvorila v roku 1960, sa mi zdá, v Československu. Hej. Ja som urobil tento názor o iShowSpeedovi na TikToku, kde som dostal niekoľko komentárov o tom, že proste kofola nie je ani československá, ani slovenská, je to proste česká. Jednu vec, fakt reálne jednu vec, Česi. Nedávno som bol reálne v Česku. Bol som niekoľko reštaurácií, bol som v Kolíbe, v českej Kolíbe, kde sme mali furt len tradičné jedla. Ani v jednej reštaurácii som nemohol dostať šapovanú kofolu. Jak je to možné, že takto si chránite tú kofolu, že to je len vaša a nikde v Prahe, v hlavnom meste Česka nemôžete mi načapovať kofolu? Takže len toľko k tomu Česi, čiže podľa mňa stále kofola je československá, aj keď sme sa rozdelení, furt majú nejakú pobočku v Slovensku a ďalšiu v Česku a v obidvoch krajinách to máme tu nechcem povedať koľko tu kofol a najviac na Slovensku, v Česku som nevidel ani v Prahe ani jednu kofolu, ani v obchode, takže hej, len tak proste. Ďalej proste, jak už sa najedol, išiel vonku výťahom. Trepali sa tam asi 10 tí kokos pomaline. A čo sa stalo? Presne tak. Speed sa zasekol vo výťahu. Takže, čo sa ďalej stalo? Vo výťahu sa sekol tak 30 minút a proste vyslobodili ho, len to bolo sranda, že len na Slovensku sa to stalo. Ale čo, mohlo sa to stať reálne všade, len keď si logicky pomyslíš, ten výťah nevyzeral nejak, že je v dobrom stave. A keď sa tam natrepali, že 10, ešte plus bodyguardi Speeda, ktorí možno mali nejak 100 kg, cez 100 kg, alebo mali 2 metre, tak nech sa nečudujú, že sa tam zasekli, hej. Ako vyšli, Speed poďakoval nejakému random typkovi. Oh, wow. Who fixed it? Who fixed it? It was you? Hey, buddy, you just saved my life and saved other 5 people's lives. Thank you so much. Okay, bye. What's your name? Michael. W Michael in the chat, bro. Yeah. Everybody in the chat spell W Michael. Išli na ďalšiu destináciu a ďalšia destinácia bola také snowboard, ale na vode, hej, proste, že snowboarding robíš, ale na vode. Neviem, jak sa to waterboarding. A tam strávil niekoľko hodín, pretože sa mu nedarilo proste lennúť dobrý snowboard, čiže proste furt padal do vody a padal, už mal tam to nervy, už bol nechutený, že ja to nedám, nervy mal také, že ci kokos. Potom, ako vyšiel z vody, zase mu ponúkali niekoľko sladkostí, potom tam došiel Ego, ktorý mu zafreestyloval. To mi vyzerá, že na to počalo dozadu pár masiach, telenovela, hlavne tam si ten obrazák, ktorý pozerám teraz noci, ráno, večera spolu, pozíciou, celú tú dobu, jedinečnou ženou, v rytme barohou. Something like that. It's your turn. Speed potom zafreestyloval naspäť. Freestyle? Oh, yeah, just freestyle. Look, chat, we ain't so we turning the up. I'm up on this beat and I'm turning on this what? Hit it like a sub, nigga, you know what I mean. If I hit that girl, then she smell like iShowSpeed. Slovakia, like, then what's up? I got your girl and she's on my left nut. Oh, if I hit her, then I tell her, man, what's up? Hip hop on this beat, my nigga, like, what's up? You're right. What the hell is this old ass beat? Is it 1993? Yeah. It is 2025 to put on some shit that I can vibe. Yeah, it's a new school boom bap from Slovakia. Yo, come to Slovakia, welcome to Slovakia, land of the party and peace, where everybody lives their dream of being free. iShowSpeed! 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 A išlo sa ďalej. Speed mal ďalšiu destináciu a to bolo UFO. Kde UFO nastúpil na výťah, nezasekli sa tentokrát, vystúpili úplne hore a išli na takú atrakciu, kde mal okolo celého UFA
prejsť. UFO začalo pukať, že tak pukalo, vieš, že keď sa postavili, lebo vieš, ten plast bol taký, alebo z čoho to je z plastu sa mi zdá, alebo z čoho. Začal tak trochu pukať, Speed bol dosratý, ale dokázali to. Potom ako vyšiel, zapustili jeho pesničku, čo nedávno vydal. A jak toto všetko skončilo, vrátil sa naspäť do auta a stream skončil. Takže takto dopadol jeho stream. Takže poďme si teraz povedať niečo o tomto. Niekoľko vecí sa tam stalo. Prvé čo, znaky, ktoré mali propagovať krypto, čo Slováci ma extrémne s týmto sklamali, že mali propagovať nejaké random krypto, alebo čo to povedal. Ďalej, čo ma tam sklamalo, bolo to, že ten sprievodca, pretože sprievodca sa aj vyjadril na Instagrame, že niečo, to som nečítal, to je ospravedlnenie, pretože je pravdou, že dosť dobre sa tam tlačil, ale on sa tlačil len z jedinej veci a to sa ešte viac popularizovať. Braško, viem, že Moon písal špidovej agente alebo agentúry, alebo proste agentovi, alebo neviem čo, že by sa mohol prísť do Slovenska, lebo je známy youtuber slovenský, takže by mohol prísť na Slovensko, poukazovať Slovensko. Nie, proste on si vyberá nejakého random typka, ktorý nevie po anglicky, nevedel vôbec, že čo, kde je a tak ďalej a tak ďalej. Čiže čistá tragédia. Pre mňa sprievodca sa tam nemal pchať, aj keď kurňa, neviem prečo, Ausky Baramis ho bránil, že prečo kurník šopa každý ho hejtí, lebo nikto z nás by nemal gule. Nemal, ale Braško, keď nechápem prečo, type keď vedel, že nevie po anglicky, keď kurňa vedel, že nevie po anglicky, tak prečo do ryti si sa tam trepal, Kube? Prečo si sa tam trepal? Prečo keď vieš, že nevieš po anglicky, že máš angličtinu horšie než prvák na prvom stupni, prečo ideš na takéto tu veci? Ja nehovorím, že mám najlepšiu angličtinu, ale keď viem, že proste by som mu niečo aspoň povedal, tak by som tam išiel, ale zároveň nešiel, lebo viem, že by som mal ten stres. Hej, chápem, stres, všetko, lebo Speed, veľký youtuber, ale kurňa, keď máš stres, keď máš toto, keď nevieš po anglicky. Nechaj ľudí, alebo youtuberov, ktorí tam mali. Moon. Neskutočne dobrá angličtina. To pýtam, neskutočne dobrá angličtina. Títo dva, keby tam išli, kámo, my máme najlepšiu prezentáciu. Reálne. A tak ty sa budeš aj tak trepať. Takže pre mňa bolo to, že nie zo strany ľudí, že ho tak hejtili, zo strany jeho, že sa tam vôbec trepal. Jediná vec, čo videl vo vočoch mal, to bolo, že chce viac spopularizovaný byť. Poďalšie, tam bolo to, že sa zasekli vo výťahu. Mohol sa to stať v každej krajine. Videl som nejakých influencerov, čo tam rozprávali úplne hovadiny, na čo si zareagujeme. Ďalej, boli tam nejaké kontroverzie, hej, ale podľa mňa v mojom videní bol ten trip dosť úspešný. Ukázali sme, že čo tu máme, že aká máme tu pekné. Pokiaľ by, podľa mňa áno, je to pravda, že keby nebol v Bratislave, lebo Bratislava je reálne hovno. Keby prišiel na východ, Dick, mal by tu takú prezentáciu, alebo do Tatie, také veci by tu videl, že ty kokos. Nevadí, možno na budúce možno príde znovu, že dá part 2. Ale zoberme si to tak, že bol dlhšie na Slovensku než v Česku. Na Slovensku bol, sa mi zdá, cez 4 hodiny a viac. V Česku bol len hodinu a nejaké minúty. Takže berme to ako bonus a poďme si pozrieť nejaké tie vyjadrenia tiktokerov na túto situáciu. iShowSpeed je na Slovensku a mňa by fakt zaujímalo, že čo tu chce robiť. Jeho streamy sledujú 100 000 ľudí a je známy tým, že hľadá senzáciu, niečo pekné. Včera v Poľsku skákal 90-metrový bungee jumping, ochutnáva geniálne jedla. Čo chce kurva robiť na Slovensku? Pomodliť sa na Slavíne, ísť sa prechádzať do sadu Janka Kráľa a ochutnať ty kokot kebab na obchodnej? Čo si jebe? Alebo si predstav, že by šiel stokovať pred nimi. Normálne s tými SBS-kami a byl by tam. Bez ďakov do pičej. Každopádne stream čo skoro začína, takže uvidíme, čo budú robiť a vy napíšte do komentu, kam by ste zobrali iShowSpeeda, keby došiel na Slovensko. By som ho kámo zobral do Pentagonu, že nech proste bojuje proti zombíkom, že koľkých by za... Pán Janis, pokiaľ máš také názory na Slovensku, že čo tu má robiť, prídi na východ, prídi do Tatier a pozri sa, že ako to máme prírodu a potom rozprávaj, že čo nemáme tu. Potom, že čo, jaké jedlo tu bude ochutávať. Ty si zabudol, že máme asi jedno z najlepších jedál, podľa mňa, brinzové halušky a ostatné. Kamo, ja nechápem takých ľudí, čo sa sťažujú na každú ty kokos. Že každá vec im tu vadí a stále tu budú. Stále tu, na tomto mieste, na tejto krajine. Proste tu budú. Tak kokos, keď ti tak vadí, ja toto nechápem, kamo. Čo tu bude robiť? Čo tu bude Bratislava? Dobre, Bratislava nie je veľmi dobre. Za teba smutím, že tam bývaš. Ale
Kúrňa, v Bratislave som bol, nie sú tam až také, že zlé veci. UFO, na UFO bol hore. Ty si myslíš, že bude jak bežný turista, čo si toto nemôže dovoliť, že ísť na UFO a ísť okolo celého UFO, alebo more si pomaly, že neprenajak Bratislavský hrad. Keď typek zarába 600 miliónov ročne z Twitchu, len z Twitchu. Proste ja nechápem týchto ľudí. Poďalšie boli tam ďalší, že to sa môže len stať na Slovensku. Však tu si pozrieme ďalší klip. Máme tu Michal Totka. By the way, tento typek, tohto typka tak, ja proste tak nenávidím tiktokerov. Sorry, ale tiktokery sú tak nevtipní ľudia, že to mi príde až zle z toho, kámo. Reálne. Ideme si na ňo pozrieť, čo on... Aj show Speed v Bratislave, poďme si to zhrnúť. Mal zdoj štvrtok, došiel piatok. Čo sa tak stáva na Slovensku, že odídeš štvrtok, vrátiš sa pátok, ale na východe, lebo sa ožereš. To je jedno. Otrasná organizácia, to sa ani nemusíme baviť. Nebezpečenstvo také, že daví deti, čo ti skáču na hlavu, nemusíme sa baviť. Že sa zasekol vo výťahu reštike v Bratislave, ktorú som ja v živote nevidel, to bolo ohavné. Ja mám Kuba veľmi rád, ale Kubo podľa mňa masívne precenil svoje možnosti, či už angličtiny, alebo že konverzácie s takýmto človekom. Na tomto mieste si viem predstaviť viacerých ľudí zo Slovenska a všetci sú o dosť starší a o dosť skúsenejší so svetom. My môžeme podľa mňa ďakovať Bohu, že sa nič vážne nestalo, lebo ja som videl, jak decká po sebe skáču si po hlavách a policajti si to len natáčajú na telefóny. A Ego a jeho freestyle battle slovenský, tak to už bol že úplný vrchol. Dajte im vedieť, čo si o to myslíte vy. Michal Totka, počúvaj ma sem. Čo čakáš, kokos, keď príde jeden z najznámejších amerických celosvetových streamerov na Slovensku, že my tu takto, čo si čakal, že on príde na Slovensko, že príde takto a takto si ho všimne, čau. A odíde, ty kokos. Čo si čakal, že po ňom nebudú ani skakať? Si videl, čo sa dialo v Norsku? Ty si vôbec pozeral nejaké streamy, kde bolo Norsko? V Norsku mu trhali kurňa vlasy. To ešte to, že skakali na seba, to ešte je pohode. Keď kurňa trhali dakomu vlasy a potom speedové vlasy predávali na eBay, to je trošku rozdiel. Bosnia a Hercegovine ho napadali, ty kokos. Skoro tam zomrel. Urobil celý stream, jak na ňo útočia. Vo Fínsku, more, petardy. Tu ešte, chvála Bohu, že sa nič také nestalo. Dobre, hodili mu kameň do ramena, ale keď si pozrieš, že tam boli aj zo zahraničia, Boh vie, že či to nebol takto zo zahraničia. Boh vie, že či to nebol takto zo zahraničia. Ja normálne, toto video je, že polovica pozerania na speedovú túru po Bratislave a polovica toho, že jak nadávam na každého toho influencera podrbaného. Čiže tak, nie si vôbec vtipný, prestan s TikTokom a skončí s TikTokom, pretože no také nervy mám. Čo si myslíš, že Ego Dick zarepoval? Kamo, toľko debilov prišlo ku Speedovi, čo robilo aj v iných krajinách, že to aj nie je možné. Ego máš tak netrápiť, že toto. No a poďalšie, skratke, nemal tam zlý túr. Nemal, kamo, aj keď niektorí hovorí, že to je ohavné, my sme sa zabili. Kamo, toľko krajín korokov sa zahambilo na jeho túre, to ani nevieš, len ja sa mi páči, že oni nepozerajú vôbec, nepozerajú ani jediný stream, ani jedno jeho európske turné v krajine a potom príde Slovensko a na to, ty kokos. Mám také nervy na takých ľudí. Môžeme dať rekapituláciu, čo sa všetko stalo na Speedovom streame. Speed nerobil žiadne výberové konanie, kto môže, ak to nemôže mu robiť sprievodcu. Vybral najväčšieho kokota. V momente, keď prišli do auta, začal robiť hanbu slovenskému národu, začal pri ňom brechať a dusiť. Please help. Vystúpili pod Bratislavským hradom, kde si zahral samozrejme na fuáre a dali mu ochutnať kofolu. Slováci sa tam začali ohradzovať, že je to slovenský drink. Slovákie, Coca-Cola. To československý drink vytvorený v 20. storočí, ale Slováci majú radi všetko si privatizovať. Takisto jak Škodu. Speeda zobral do nejakej komunistickej reštaurácie, samozrejme podľa mňa bolo to nejaké promo. Dali mu vyskúšať veterník a nejaké slovenské jedlá, napríklad brinzové halušky, brinzové pyrohy. Keď sa spýtal, čo je obsahom brinzových pyroch, on povedal... V každom štáte doposiaľ, v ktorom Speed bol, tak mu dali nejaké symbolické jedlo toho daného štátu. My sme mu dali veterník, na ktorý sa Speed spýtal, že alright, čo je obsahom tohto? Kokot mu povedal... Po opustení z tejto reštaurácii sovietskej sa zasekol vo výťahu na ďalších 20-30 minút. Sprievodca tam hral kľúčovú rolu. Zavolal na 112, začal s ňou rozprávať po anglicky, aj keď je Slovák. Posledné poschodie, last one.
Pani na linke 112 taktiež nevedela ceknúť ani po anglicky, takže sa našli. Je tam niekto, kto má nejaké zdravotné problémy? Viete sa opýtať? You have health something? Do you have a health something? Health something? You have health insurance? Yeah, health insurance. Podľa mňa sa všetci zhodneme, že lepšie alternatívy na sprievodcov by mohli byť Celasi, PPP Peter, Gogo, Exploited Ego, some entertainment shit. A ne Cockroach. Fuck it. Díky trust. Dobre, proste v tom sprievodcovi má pravdu, že nevedieť povedať, že keď sa povie kapusta, OK, dobre. A tieto sprievodca proste, hej, to je jediná vec, čo mu tam vytknem. Ten výťah, kámo, tam riešia ten výťah, keby by sa to nestalo od nikomu, kámo. Keby Speedovi sa to stalo v jednej, kámo, OK. Nestalo sa mu to, ale stalo sa toľko v iných krajín, ešte horších vecí, než pre ňo zaseknutie vo výťahu bolo nič, keď ho vtedy napadli v Norsku. A v Bosne a Hercegovine, čo skoro, že píše, že almost die. Bro, chilluj. Keď nemáš tak rád Slovensko, tak proste tak. Ja tiež nemám rád na dačo na Slovensku, čo sa mi nepáči. Ale mám tam aj nejaké dobré veci. A vo väčšine, keď počujem každého influencera, tiktokera, týchto, tak každý sa na to sťažuje. Či sú hlavne tiktokery, není to toto dobre, není to tamto dobre, není toto dobre, tak na čo tu žiješ? Keď nič není dobre, keď fakt nič není dobre. Takže tak, toto sú moje reakcie na to a celkovo môj podrbaný názov je na to, že sprievodca na hovno súhlasím s ľuďmi. Že vidno vo výťahu sa zasekol, to sa mu mohlo stať hoci kde, ale stalo sa mu to na Slovensku. No joj bože. Ďalej, že Kofola je česká, slovenská a Česi pomaly, že neišli bombardovať Slovensko, je že tak trapné, že akože chill. Je to československý nápoj a vždy to bude československý nápoj podľa mňa. Poďalšie, nasralo ma na Slovensku to, že tam chceli vypromovať pomocou Speeda nejaké podrbané krypto, čiže by the way, keď tá krypto vec ešte furt existuje, tak ju podpalte. Poďalšie, deti, že tam skákali, kamo čo čakali? Že prídu k nemu a budú hladkať? Kamo, keď máš takého známeho človeka, tak pomaly, že nechceš sa roztrhať od neho fotku, keď si tak blízko od neho, že no aj pár centimetrov od neho, že by si ho mohol od neho bať fotku. Takže tak, môj názor je, že turné dopadlo dobre, až na pár výnimek, na pár kontroverzií. Sprievodca sa ospravedlnil, sprievodca za prvé nemal tam vôbec ísť, a keď vedel, že má nahovnú angličtinu, tak mal srať na nejaké spopularizovanie, mal dať tam niekoho úplne iného. Poďalšie, nie je to len toho sprievodcu vina, je to vina Speedovej agentúry, že niekoľko youtuber, hlavne Moon mu písal, že môže mu pomôcť zo turné, že tú túrov okolo Slovenska, typek ho úplne odignoroval, neriešime to. Skrátke, pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber a ja som skoro, kámo, vydrbal všetky svoje hlasivky, takže daj odber, daj like a peace.